Na adventnom venci rozhorela sa už druhá svieca, betlehemská, ktorá symbolizuje Kristove jasle, príchod lásky na svet. Už len dva víkendy a sú tu Vianoce. Táto druhá adventná svieca má aj názov Mier, pokoj. My vám želáme, nech táto svieca srdce každého z vás rozhorí a pokojom ľudské duše obdarí. Dobrý deň a vítajte v novom čísle relácie S vami a pre vás. Dnes v túto druhú adventnú nedeľu prinášame vám kúsok atmosféry z tej prvej. Predstavíme film, ktorý sme si premiérne v Starej Pazove pozreli v utorok, Svetový deň boja proti AIDS. Pripomenieme si na kodifikátora spisovnej slovenčiny spolu s hosťom v štúdiu aj na barda Pazovského divadelníctva a predstavíme vám aj úspešných pazovských žiakov. Pred týždňom sa teda pre kresťanov rímo-katolíckej a evanjelickej cirkvi začal advent. Advent, čas odpúšťania a zmierenia sa, v slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove je aj charitatívny. Slovenská evanjelická cirkev v Starej Pazove už 10. krát poriada adventné benefičné programy. V tomto roku je cieľom prispieť k naplneniu sna utečencom a ich deťom, ktoré prechádzajú cez našu krajinu. A je to späté práve s náboženstvom, lebo všetci sme my iba pútnici na tejto zemi. Kratším programom to početným veriacim na fare priblížila mládež Slovenskej evanjelickej cirkvi piesňami a citátmi z Biblie. Cudzinca neutláčaj, lebo vy sami viete duševné rozpoloženie cudzinca, keď ste boli cudzincami v egyptskej zemi. Cudzinec, ktorý sa zdržuje u vás, nech vám je ako domorodec. Milujte ho ako seba samého, lebo cudzincami ste boli v egyptskej krajine. Lebo Hospodin váš Boh nikoho neuprednostňuje a nepríjma úplatky. Miluje cudzinca a dáva mu chlieb i odev. Preto milujte cudzinca, veď aj vy ste boli cudzincami v egyptskej krajine. Keď budeš žať na svojom poli a zabudneš na poli snop, nevracaj sa vziať ho. Nech ostane cudzincovi, vdove alebo sirote. Keď budeš obíjať svoju olivu, neprezeraj po sebe vetvy. Nech to ostane cudzincovi, sirote a vdove. Keď budeš oberať vinicu, nepoberkuj za sebou. Nech to ostane cudzincovi, sirote a vdove, aby ťa požehnal Hospodin, tvoj Boh, pri každom diele tvojich rúk. V prvú adventnú nedeľu na starej evanjelickej fare otvorená je predajná výstava inzitných maliarok, kovačičaniek Alžbety Čižíkovej, Evy Husárikovej a Zuzany Vereskej a prvej staropozovčanky, ktorá sa stala členkou galérie Babka v Kovačici Anny Majorskej. Udalosť, ktorá sa odohrala niekde na území Palestíny, čiže Izraela, útek do Egypta a mnohé iné, inzitná maliarka Eva Husáriková preniesla do nášho prostredia a do našej doby. Ja som veľa rozmýšľala o týchto príbehách biblických. Chcela by som malívať, ja som nevedela ako. Nechcela som tak, že by som Biblii prekreslila, keď to bolo tak poistlo, ale som myslela predsa ten deň vysvetliť tak, ako je, že by znázornila, toto je naozaj Biblii. E tak som si rozmyslela, že či môžem to robiť v Kovačickom odeji, či ako, a potom takto ja často tak si pospevujem, keď maľujem aj pobožné pesničky, aj ľudovia. Keď som si spievala tú pesničku Môj Boh a brat Pán Ježiš, tak som si razom rozmyslela, aj som odlúčila, budem Pána Ježiša kresliť v košeli slovenskej. E tak odtiaľ maľujem Pána Ježiša slovenskej košeli, to budete môcť vidieť na týchto ďalších obrazách. A keď ho maľujem ako bébiku, tak ho dávam potom do kovačickej kolísky vyvaľovanej aj ho prikryjem našou duchničkou. Aj na obrazu Alžbety Čižíkovej dominujú biblické motívy. Zaujímavé na obrazoch všetkých troch kovačických inzitných maliarok je, že biblické osobnosti sú v ľudovom kroji. Zuzana Vereská na svojich obrazoch túži po viere a šťastnej rodine, čo mnohým dnes chýba. Ľudia voľakedy boli pokorní, voľakedy počúvali starších a to teraz sa o to mladí obratí, lebo rodičia nemajú za nich toľko času, aby sa im venovali, viacej sa opatrujú
na cudzej pôde alebo v škôlky od malička, čo nezažijú ani tú teplosť náručia starých rodičov alebo ňaničkov, alebo tak. Teraz sa ani telko po domách nechodí, aby sa napríklad chodilo na tie priatke, na sedačke, na také večierke, ktoré boli za nás, keď sme riasli, veľkú bohatstvo, lebo tam sme spoznali tú lásku, tú dobrotu, ten pokoj a ten rodinný útulok teplý. Ako aj na tomto obraze, čo vidíte, tam sú všetci spolu. Tam je aj stará mama, aj starý apakery číta zákon, baví sa s deťma. Mama má kedy priasť a to je to bohatstvo, ktorý starí ľudia ani neškolovaní preniesli nám zažitvo cez svoj vlastný život. A tá odsudzenosť v rodine zapríčinila na nejaký spôsob aj tú odsudzenosť od Boha, mohli by sme povedať? No to je všetko späté s Pánom Bohom, lebo preto to rozprávam. Druhou sme nešli spať, keď sme sa nepomodlili. Druhou sme nesadli v stolu, keď sme sa nepomodlili a neďakovali za tú Božiu moc, ktorá nám poďakovala, nie že poďakovala, ale dala silu, aby sme mohli poďakovať, že sme sa najedli, voľa čoho, čo je naozaj s láskou urobené a venované k tomu k stolu, nemuselo byť to drahé, ale bolo to skromné, ale nikda sme lačení neboli, navieky sme mali teplo, teplú polievku, teplé koláče. Staropozovčanka Anna Majorská znázorňuje spomienky z detstva na tradíciu a obyčaje už pomaly zabudnuté. Nakreslila som aj sviatky, náboženské sviatky. Nakreslila som Vianoce, nakreslila som veľkonočné sviatky, aj tak. Vy ste ináč prvá staropozovčanka, ktorá sa stala členkou galérie Babka v Kovačici a ktorá vlastne sa je aj v tej encyklopédii. Áno, áno. Som prvá pozovčanka, aj to ma prekvapilo, že ma tam zali, že ma to spozorovali, aj som na to hrdá sama. Tak zvlášť kreslím, maľujem naše zvyky, obyčaje, ako u nás starej Pazove, ako sa oslavuje, aké svadby máme, všetko ako od detstva, ako si pamätám ešte, ako som bola malá, čo som si urezala do svojej pamäti, tak teraz to som všetko nakreslila, tak pomaly kreslím. Koľko z toho ešte máme v súčasnosti a koľko z toho je iba na vašich obrazoch? Dosť vymrelo. To, ako bolo voľa kedy, to teraz sa len vidí cez tie obrazy, viete, ale už to teraz nínto. Nínto ani tie, najprv tie svadby, čo boli, tak, keď išli ulicov aj to. Potom zas nínto tie sviatky veľkonočne, keď boli tie oblievačky, aby išli mládenci ulicov. Nínto na Vianoce, aby bolo pred kostolom plno dievok, aby keď idú do kostola, že by to už žiadnym to. Kroj vymiera všetko. Tak len teraz nám zostáva na obrazoch to, čo nám ešte v pamäti zostalo. Výstava bude otvorená počas adventného obdobia, ktoré je aj začiatkom cirkevného roka, ktorý sa v Slovenskom evanjelickom chráme v Starej Pazove začal tretím stretnutím sriemskych spevokolov. Programov prvej adventnej nedele sa zúčastnil veľký počet veriacich hostia zo spoločenského a politického života a jej excelencia Dagmar Repčeková, veľvyslankyňa Slovenskej republiky v Srbsku, ktorej to ináč bola prvá návšteva Starej Pazovy. Svetový deň boja proti AIDS v Starej Pazove bol premiérne premietaný dokumentárno-hraný film o HIV. Boj a nádej, je možné žiť s HIVom. Podľa textu Slobodana Stankoviča z Pečiniec a v réžii staropazovčana Alexandra Baka. Odkaz filmu je jasný. HIV viacej nesmie byť zakázaná téma. O tomto ochorení treba otvorene hovoriť, ale predovšetkým dbať, aby k ochoreniu ani neprišlo. Aktéri tohto hodinového filmu, ochotnícki herci zo Sriemu, rozprávajú skutočné životné príbehy ľudí rôznych generácií, ktorí sa každý na svoj spôsob konfrontovali s faktom, že sú nakazení vírusom HIV a musia s tým žiť.
teda vymyslené osobnosti rozprávajú skutočné príbehy. Pred kamerou sa prvýkrát ocitli mladí, ktorí doteraz stvárnili jednu alebo niekoľko, či ani jednu úlohu, aj tí skúsení, ktorí sú na divadelnom javisku už roky. A prvýkrát ako filmový režisér vyskúšal sa Alexander Bako. Je to niečo iné, absolútne iné od toho, čo sme dosiaľ robili v divadle. Iná režia, iná situácia. Pre mňa je to niečo nové, niečo zaujímavé. Myslím, že po premiére aj v Pečincech, aj v Starej Pazove, myslím, že sa nám to, čo sme s touto skupinou mladých hercov, ktorí naozaj sú všetci debutanti na filmovom plátne, čo sme spravili, myslím, že sme spravili dobrú vec. Videl sa úspešne aj v Pečincech, aj v Starej Pazove, že obecenstvo to dobre prijalo a že jednoducho sám film bude mať svoje pokračovanie, znamená, že budeme ho dávať aj do druhých miest, už je pláne akože po celom Srieme, aby sa projektoval. Ja sa nazdám, že pôjde aj ďalej. Už vlastne po druhej premiére tohto filmu sme sa dozvedeli, že dostal aj svoju nejakú prvú odmenu. Vlastne vyhlásený je za najlepší projekt ministerstva pre Vojvodinu, ministerstva pre mladých. Takže už prvá odmena tohto filma sa už dostala do našich rúk. Budeme vidieť, ako to bude na závodení, keď bude celé Srbsko ako účinkovať v tom, ale v každom prípade som veľmi pyšný na všetkých účastníkov v tomto filme a vôbec na všetku tú robotu, čo sme spravili. Táto, ako aj ostatné projekcie v Srieme, sú benefičné. Dobrovoľné príspevky obecenstva budú využité na liečbu chorých detí. Na podporu divadelnej tvorivosti pred vyše 20 rokmi bol v Starej Pazove založený memoriál Juraja Ondrejka. Zároveň jeho cieľom je zachovať pamiatku na divadelného barda Juraja Ondrejka, ktorý sa etabloval nielen ako herec a režisér, ale aj ako autor divadelných hier so súčasnou tematikou. Na Juraja Ondrejka si zaspomíname v pokračovaní s hosťom relácie S vami a pre vás, dlhoročným hercom Zdenkom Kožíkom, ináč podpredsedom Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítaj u nás. Ďakujem. S Jurajom Ondrejkom hrával si, stretal si sa. Väčšina z nás ho stretala možno iba na ulici a vydala na javisku. Ty si mal aj tú možnosť spolupracovať s ním. Keď sa spomenie Juraj Ondrejk, čo také prvé ti padne na rozum? Tak na samom úvode si, myslím si, povedala už skrátka veľa toho, vlastne tých zopár viet charakterizovalo jeho osobnosť. To, čo ja môžem povedať, myslím, že Juraj Ondrejk bol kompletný ako herec. Znamená, mal všetko to, čo by mal mať každý herec, ktorý stojí na nejakom profesionálnom javisku. Znamená, miloval literatúru, miloval báseň, pieseň. Bol filozof, chcel sa veľa rozprávať a bol aj egoista na svoj spôsob, ale človek, ak nie je z časti egoista, tak nemôže byť herec, musí trochu milovať aj sám seba. Takže všetko toto Juraj Ondrejk mal. Aj ja si ho takého pamätám. A mal som príležitosť hrať 2-3 predstavenia, v ktorých hral aj on, a jedno predstavenie on aj režiroval, to bol Hamlet. Tak pri tomto sme sa aj najviac zoznámili, aj kamarátili, takže ja mám veľmi pekné spomienky na Juraja Ondrejka. Všetko to, čo vlastnil on, preniesol aj na iných. Máme dnes medzi divadelníkmi takých hercov? Takých nemáme ešte stále, ja musím podať. Ale teraz každý je na svoj spôsob zaujímavý, ale myslím si, že v Starej Pazove teraz existuje jeden veľmi kvalitný súbor. Myslím si, že nám môžu zavedieť všetky slovenské osady na takom súbore, aký má Stará Pazova. Naozaj myslím, že na čele so Sašom Bakom, Igorom Pisklom, Jankom Šarkezim, Vladom Verešom, Zlatkom Fábrim, možno Maria Chlebianová,
Je tu ešte dosť, ktorí sporadicky hrávajú, ale toto je jedna ekipa, ktorá sa zjavuje skoro teraz v každom predstavení, ktorá naozaj je skúsená a môžu uniesť hociaký text. Divadelná tvorba v Starej Pazove pretrváva z roka na rok, v kontinuite sa robí. Tak je to podobne aj s týmto memoriálom Juraja Ondrejka. Nasleduje už 22. ročník však? Áno, áno. No tak vždy december nám je v znamení memoriála Juraja Ondrejka, tak aj tento rok mňa poprosili, aj keď na starosti túto organizáciu memoriálu má predovšetkým Miroslav Kožík, je znemožnený z určitých dôvodov a poprosil mňa, aby som v jeho mene pospomínal na to, čo nás čaká v decembri. Už sme včera večer začali so 14. výročným koncertom spevackého zboru Tília. Hostia na koncerte boli tamburášky orchester Ľubinka Láziťa a vstupné bolo 200 dinárov. Nazdám sa, že diváci, milovníci takejto hudby mali príležitosť sa veľmi pekne zabaviť na tomto koncerte. No dnes a zajtra prebieha bazar, Mikulášský bazar v organizácii Pazovských žien pri spolku hrdinu Janka Čmelíka. Znamená, dnes od 10. to začalo a trvá do 19. hodine, zajtra tiež. Nazdám sa, že tí ľudia, ktorí chodia na faru na ten bazar, už vedia asi, čo by tu mohlo sa nájsť. Sú to ručné práce a no, stačí, keď sa trochu prejdete a trochu sa porozprávate, tam stretnete niekoho známeho a možno si niečo aj kúpite. Určite. Takže sú tam aj také sladkosti. Sladkosti sviatočné, tieto také darčeky malé a tak. V piatok 11. decembra o 12. hodine je to už tradične. Je naplánované stretnutie pri hrobke Juraja Ondrejka. To každý rok sa zozbiera taká malá skupinka spolkárov, ktorá odniesie kyticu kvetov na hrob a trochu sa tam porozprávame a vrátime sa naspäť do spolku, popijeme tam kávu a to je už tak tradične. Už viem asi, kto tam príde a proste je to taká úcta k Jurajovi, je to úcta k divadlu a je to úcta k danému slovu, lebo sme si povedali kedysi dávno, že každý rok budeme navštevovať ten deň Jurajovú hrobku. No, v 11., to je piatok, to je ten istý deň, 11. 12. je hostujúce predstavenie Belehradského dramského divadla Let iznad kukučie gnezda v režii Žanka Tomiča. Medzi ostatnými hrajú aj Dragan Bielogrlič, Milorad Mandič, Manda, Slobodan Ninkovič a iní. Práve preto, že takéto osobnosti hrajú v tomto predstavení, cena lístku je 600 dinárov a lístky sa môžu zadovážiť na poklady Strediska pre kultúru, keďže Stredisko pre kultúru má aj na starosti túto organizáciu tohoto predstavenia. 12. je premiéra divadelného predstavenia Ad Infinitum a je to autorské predstavenie, pod ktoré sa podpisujú Miroslav Kožík ako režisér a Miroslav Báko ako autor hudby. Toto predstavenie zvíťazilo na tohtoročnom divadelnom Vavríne. Ja som mal príležitosť to predstavenie si pozrieť a môžem tvrdiť vlastne, že toto predstavenie patrí k špičke toho pohybového divadla, ktoré sa v Starej Pazove už rokami robí. Znamená, jedno by som povedal z najlepších a milovníci takéhoto spôsobu divadelného vyjadrovania budú mať príležitosť sa pekne pobaviť. Naozaj i úprimne ich volám na túto premiéru, lebo myslím, že neuľutujú. Tí, ktorí neboli, keď predstavenie bolo predpremiérne hrané na divadelnom Vavríne, určite prídu, ale verím, že aj tí, ktorí si ho už pozreli, lebo takéto predstavenie, zvlášť každé dobré a zvlášť takéto, si vyžaduje pozrieť si ho aspoň dvakrát. A ja si tak myslím. Ja sa pamätám, že keď sme kedysi dávno hrali SOS, tak stretali ma ľudia, ktorí mi povedali, my sme už 5 raz hľadeli to predstavenie, ale keď budete hrať, my prídeme znovu. Myslím si, že aj toto predstavenie, no nechcem porovnávať, ale má vysokú kvalitu. Myslím, aj estetizované, je svetelne bohaté,
choreograficky, takže myslím, že hudobne, tá hudobná zložka je veľmi dôležitá. Myslím, že táto dvojica už za sebou má, toto je tretie predstavenie, ktoré spolu robia a veľmi úspešná je tá spolupráca medzi tými dvomi mladými ľuďmi. Ako potom ďalej memoriál pokračuje? No, potom v 13. 12. to je v nedeľu večer, predstavenie Živý bič v režii Aničky Balážovej so začiatkom o 20. hodine, vstupné je 200 dinárov pre toto predstavenie. Taktiež aj toto predstavenie, kto nemal príležitosť si pozrieť, už sme dávno ho nehrali v Starej Pazove a aj keď sme to nepredvídali, toto predstavenie má peknú divadelnú kariéru. Boli sme teraz v Maďarsku, v Sarvaši. Tam nás pozrel Vladimír Benka, to je organizátor jedného festivalu v Prešove, na ktorom sme boli už s krčmou na Hlavnej Hradskej. A pozrel si toto predstavenie, ktoré sa mu zapáčilo, takže povedal, že nás pozve. Zatiaľ je to len ústne, ale naznáme sa, že pôjdeme zase do Levočia, do Prešova. Inak v marci alebo v apríle je divadelná Čadca, takže s týmto predstavením ako víťazina na festivale v Pivnici Dida sme navrhnutí na ten festival. Takže proste toto predstavenie už má peknú tú divadelnú púť alebo kariéru. A teraz sme spomenuli dve aktuálne predstavenia Slovenského divadla. Scéna VHV v Starej Pazove. To sa stáva už posledných niekoľko rokov, že v repertoári nie je iba jedno predstavenie, ale stále aspoň dve alebo aj viac. No, pamätám sa, že bol až 5 v jednom roku. A to je dobre. Dobre, že si tie predstavenia, ktoré nacvičíme, že si ich nejak držíme vo forme. Že nie sú iba na jednu sezónu. Nie sú na jednu sezónu a myslím, že je to dobré. Aj keď ja stále máme problém s divákmi. Proste v Starej Pazove, aj teraz touto príležitosťou vlastne povolávam našich divákov, aby sa zúčastnili. Lebo napríklad boli sme v Kysáči. To je prekrásny pocit, keď máte nabitú sálu. Nabitá, to stáli okolo. Niekde sa tešia, keď príde Pazovské divadlo. A naši staropazovčania, čiže už nás všetkých poznajú, alebo ja neviem, čo je v otázky, slabý je záujem. Aj teraz, keď bol divadelný Vavrín, tak v priemere po predstavení bolo možno 20-30 divákov. Viete, čo je naozaj na Starú Pazovu málo. Myslím, že sami si budeme na vine, keď sa mám taký pocit, ako keby kultúrny život v Starej Pazove ako keby zanikal. A myslím, že práve preto, lebo nie je záujem divákov, vieš, lebo to je viazané. Tí, čo robia, majú voľu robiť, akže prídu diváci. A keď diváci nemajú záujem, tak potom na čo robiť? Potom to je tak, ako stráca sa zmysel každý kultúrnej činnosti, ak nemáte pre koho robiť. No, dúfajme, že to nebude tak aj počas tohto decembra, ktorý je vlastne celý mesiac v znamení toho memoriálu Juraja Ondrejka. No, je tu veľa programov. Je tu teraz sú aj záverečné programy všetkých spolkov, takže naozaj december je vždy nabitý. Aj tieto termíny, to sú, tak mám povedať, dosť ťažko dostať tie termíny, lebo všetci v decembri chcú mať svoj záverečný koncert a predtým by chceli mať aj nejakú skúšku dve. Takže sála je dosť zaujatá, takže toto, čo máme, buďme šťastní, že máme. A vážme si to, čo máme. A po Živom biči na memoriáli čo nasleduje? No, 21. toto je teraz pre najmladších, 12. premiéra detského musicala Annie základnej školy hrdinu Janka Čmelíka s technickou podporou skúsu hrdinu Janka Čmelíka. Predstavenie spoločne režirovali Anička Balážová, Andrea Dvornická-Machová, Lídia Gedeľovská a Ivan Ječmen. Predstavenie sa začína o 19. hodine a vstup je voľný. Takže aj na toto predstavenie pozývame aj tých najmladších, aj starých rodičov, aby sme naplnili tú sálu, aby tie deti mali radosť. Tak.
25.12. sa uskutoční vianočný koncert, a to je už potom, už, čo sa týka nášho spolku, posledná aktivita v tomto roku, sa uskutoční vianočný koncert s kusom hrdinu Janka Čmelíka, v ktorom budú účinkovať všetky formy nášho spolku. Znamená, to je už tradičný koncert vianočný a Pazovčania vedia asi čo, znamená folklór, spev, nejaké koledy možno budú, ženy zaspievajú pesničku dve a tak. Možno aj niečo divadelníci pripravia. Je ešte na pláne v decembri, ak sa to podarí, v pláne je ešte aj literárny večierok, ktorý má na starosti Anna Simonovičová, a tiež premiéra Pazovského kalendáru. No pre tieto dve akcie ešte nemáme presný termín, takže myslím, že keď budú pripravení, dáme vedieť to divákom, aby sa vedelo kedy. Myslím, že tento večierok to bude v klube VHV. Jedine neviem, premiéra kalendáru, ja si myslím, že možno bude pred nejakým predstavením. Hodinku skôr, alebo ako zvyčajne to tak býva. V každom prípade naši diváci a poslucháči budú o tom oboznámení. Teda bohatý program v decembri očakáva nás. Dúfame, že obecenstva bude. My sa v každom prípade na tých programoch stretneme, zavítame tam aj s našou kamerou. A ten kúsok atmosféry prenesieme našim divákom, ale najlepšie je pravda, že aby si to prišli pozrieť sami. Zdenko, zatiaľ ďakujem. No ja chcem gratulovať k sviatkom, možno ešte zavčasu, možno nie, ale všetko najlepšie pred nadchádzajúcim sviatkom. Veľa zdravia, lásky a porozumenia prajem našim divákom. No ani nie je tak včas, pretože dnes je už Mikuláš. My sme boli teraz na Slovensku a tam je tá sviatočná atmosféra ako v plnom prúde. Tam sú tie bazári po ulici, ulice sú ozdobené sviatočne a mali sme pocit, ako keby už zajtra bol Silvester. Takže myslím, že my to trochu meškáme, ale u nás zatiaľ ten pocit ešte nie je. Nie. No ale aspoň tento adventný veniec na našom stole naznačuje, že je adventné obdobie a že sú sviatky už tu, že klopú na dvere. Ďakujem a v pokračovaní relácie zavítame trošku do Slovenskej pazovskej školy. Od 1. septembra, keď sa začal nový školský rok, ubehli už 3 mesiace, ale veľmi rýchlo hovorí o škole Janka Čmelíka, lebo takmer každodenne mali okrem pravidelnej výučby aj iné aktivity a programy, ako aj súťaže. Najnovšia bola výtvarnícky tábor Makovička, z ktorého sa 3 žiačky tejto školy vrátili s odmenami. V pazovskej škole sú mnohí talentovaní žiaci a práve tak aj minulý víkend, keď v Barskom Petrovci prebiehal výtvarnícky tábor Makovička, zúčastnili sa 3 žiačky tejto školy a samozrejme, že sa vrátili s odmenami. 2 prvé a 1 tretie miesto, naozaj pozoruhodné a pekné úspechy. Práve sa s tými úspešnými výtvarníčkami aj rozprávame. Milinka Strejčeková a Gabriela Domoniová, teda 8. a 6. Tak mi povedz, ako bolo na Makovičke? No, spočiatku trochu bolo namáhavé, to mi bolo prvýkrát, že som išla, ale potom to už tak išlo mi a veľmi bolo pekné, naozaj. Bola si prvýkrát asi 8. Áno. A tak darilo sa mi asi. Teda tento tábor je rozdelený do niekoľkých skupín, v ktorej si ty bola, čo si robila? Tábor je rozdelený do 3 skupín. Je to maliarská, potom máme sochárska a grafická. Ja som bola sochárska a my sme mali robiť sochu z papiera. Bola to nejaká téma, alebo čo ste mali za úlohu? Téma bola symbolika čísel z ľudových rozprávkov. A ja som robila trojhlavého draka. A aké si si dojmy doniesla? Či by si chcela znovu sa zúčastniť takého niečoho? Ale ty si vlastne 8. Neviem, či je to už možné pre stredoškolákov. No myslím, že to už viacej nie, ale naozaj mi bolo pekne. Tak asi by zase išla, ale to už. Tak sochárstvom sa budeš zaoberať buď doma, alebo možno na strednej škole? Niečo v tom smere plánuješ? No možno na strednej, ale ešte uvidíme. A Gabriela Domoniová do tej strednej školy má ešte dosť, ale za ňou je tiež to prvé miesto na Makovičke. Gabriela, čo si ty robila? Ja som robila, bola som v grafickej dielni, robili sme kolografiu, mali sme rovnakú tému, robila som trojhlavého draka. Bola si v lani alebo v nižších ročníkoch, kedy?
Lani. A v Lani si môžeš spomenúť, ako bolo a či si sa tešila na tento odchod tentokrát? Bolo zaujímavé, ale tohto roku bolo ešte lepšie. Aj Miroslava Machová z Pazovskej školy Jan Krčmelíka bola na tohtoročnej 16. výtvarníckej Makovičke, teda v Bárskom Petrovci. Priniesla si tretiu cenu. Áno. Bola si v Lani už? Bola som. Aj v Lani som získala druhú cenu. Teda vždy nejaký pekný úspech na tomto tábore, tak mi môžeš aj vyrozprávať, ako bolo v Lani, aj ty, aby si porovnala, či sa ti tam páči. Páčil sa mi aj tohto roku, aj v Lani, ale v Lani sme mali širšiu tému, mohli sme robiť, čo chceme. Aj v mojej dielni v Maliarskej bola téma vitráž a tohto roku bola mozaik. A povedz mi, čo si myslíš, že je dôležité, keď sa odíde na taký tábor, vždy aj nejakú cenu dostať? Alebo znamená aj tá skúsenosť a čo tam vlastne sa aj naučíš, aj vidíš, že zoznámiš sa s novými kamarátmi? Lepšie je, keď aj dostaneme niečo, ale pekne aj keď sa zoznámim s novými kamarátmi. Po tomto rozhovore so žiačkami, odmenenými, nech počujeme aj mienku profesora, ktorý bol tam s nimi, ako hodnotí úspech, ale aj samú účasť na výtvarníckom tábore Makovička. No ja som spokojný, naša škola jediná mala ocenenie v všetkých troch kategóriách. Zúčastňujeme sa pravidelne už niekoľko rokov, ako som na tejto škole a za každým máme aspoň jednu, dve a teraz aj už aj tri odmeny. Je to prakticky najvyššia úroveň slovenských škôl vo výtvarníctve. Slovenčinári by to povedali republiková súťaž, no takže aj tak ja tak poviem. A prakticky zúčastňujú sa základné školy z Bašky, Banátu a Sriemu. A vôbec vy ako pedagógovia, ktorí tam so žiakmi odídete, ako sa pozeráte na takýto tábor? Koľko to žiakom vlastne osoží? Ja myslím, že je to zaujímavé pre žiakov, lebo vždy sa robí tam niečo nové. Obyčajne niečo, čo sa ani nerobí na riadnych hodinách. Trochu ako je zvlášť napríklad v grafike a tak, kde sú menšie možnosti na základných školách, tam sa robí niečo také, aby bolo deťom zaujímavé a nové. A prakticky je dôležité, aby výber tých žiakov, aby už keď sa prezentujú školu, aby niečo aj potom aspoň získali nejakú odmenu pre školu a tohto roku ten výber bol celkom dobrý, takže sme mali tri odmeny. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. V minulú nedeľu sa v Slovenskom evanjelickom kostole v Starej Pazove ozývala pieseň vďaky a chvály Stvoriteľa a Spasiteľa sveta. Zo strich z tretieho stretnutia sriemskych spevokolov nasleduje v pokračovaní v náboženskej časti Hrad prepevný. Prvú adventnú nedeľu sa v Slovenskom evanjelickom kostole uskutočnilo tretie stretnutie sriemskych spevokolov. Vystúpili cirkevné zbory Zošídu, Erdevíka, Višniteva, Bingule, Boľoviec, Slankamenských Vinohradov a zo Starej Pazovy a hostia, trubkári z Bážskeho Petrovca a kázňou. Toto predvianočné obdobie priblížil senior sriemský Jan Vinkovič. Thank you.
je, ktorý bol a ktorý príde. A od Ježiša Krista, verného svedka, prvorodeného z mŕtvych a vladára zemských kráľov. Amen. Pavel apoštol píše v liste Rímskym 13. kapitole vo verši 12. Noc pokročila, deň sa priblížil, odložme teda skutky tmy a oblečme sa do výzbroje svetla. Bratia a sestry, milí prítomní hostia, my žijeme na rovine a sotva sme mali takú príležitosť, že by sme s túžbou očakávali svítanie tie prvé slnečné lúče. U nás, keď slnko vyjde spoza obzoru, za chvíľočku ho máme nad hlavami a hneď nás ohrieva. Tatrán je to iná. Tam ľudia s túžbou očakávajú, aby slniečko zasvietilo do dolinky a odohnalo hmlu, aby mohli začať s prácou. Čas adventný má čosi z toho očakávania, napätia a túžby. Hodiny v noci tme sú hodinami spánku, snov, vyplnené často nepokojom a strachom. Ale na ráno túžobne očakávajú iba tí, ktorí majú problémy, ťažkosti, núdze, narušený spánok. Advent oslavujú kresťania narodenie svojho spasiteľa Ježiša Krista. Jeho narodenie nahlásilo príchod jeho kráľovstva, pokoja a spravodlivosti. Do tmy vrchov nášho tuzemského jestvovania začali prerážať prvé lúče spasenia ľudstva. A tieto lúče spasenia ľudstvom už pohli. Už nám dávajú nádej, prebúdzajú skrachlé púdy z tvrdého spánu. Je veľmi dôležité, sestry a bratia, aby sme si práve teraz na začiatku adventu navzájom poukazovali na veľký význam týchto prvých lúčov nášho spasenia. Nie preto, že by sme ich len teraz počuli a spoznali ich dôležitosť a význam. Noc ešte neprešla ani v nás, ani okolo nás. Ide o to, aby sme už dnes a odnes žili primerane svitajúcemu dňu, aby sme sa otvorili pre nové možnosti života a náš život priviedli do súzvu so životom nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Aby sme sa z celej sily snažili tak žiť, ako aj On. Tí, ktorí veria v Neho, často trpia. Snáď preto, lebo snívajú o jednom inakšom, lepšom svete. Často sa preto zdajú byť snílkovia. Ale na ich ozajstnej a úprimnej ochote a hotovosti meniť život možno vyčítať, že im ide o budúcnosť, o tú pravú budúcnosť, ktorú všetci ako kresťania očakávame. Budúcnosť božskú. Veriaci v advente odkladajú skutky tmy, ako ich k tomu vyzýva apoštol Pavel, a obliekajú sa do výzbroje svetla, bojovej výzbroje. Oni sa neospýchajú svetla našich dní, ani sa neboja tmy našich dní. Všemožne pomáhajú a podporujú dobro v človekovi, v sebe a okolo seba. Kiež tomu dopomôže aj toto stretnutie, toto spevové spoločenstvo, aby sme radosne čakali na svojho Pána. Amen. Slávame Bohu, to je svý.
Dnes je už Mikuláš. Veríme, že si včera večer všetci naši drobci poriadne vydrhli čižmičky, dali si ich do okien a že v noci prebehol ten magický čas, keď si ráno v nich objavili rôzne sladkosti a možno sem tam aj nejakú varechu na výstrahu. Záverom relácie ešte tých našich najmladších naučíme mikulášske veršovačky. Mikuláš je detko starý, vie on robiť veľké čary. Nadelí ti radosti, čižmu plnú sladkostí. Mikuláš je kúzelník, darčeky nám vykúzli, ale iba pre takých, čo neboli cez rok zlí. A na budúcu nedeľu už budeme čakať aj Lucku a aj vás pri televíznych obrazovkách v novom čísle relácie S vami a pre vás. Želáme vám, aby ste krásne prežili toto predvianočné obdobie a potom aj sám sviatok. Do budúcej nedele nech sa vám darí. Dovidenia, všetko dobré.